No, takže čaute ľudia, dneska si tam u nového videa z Robloxu Grow Garden a prepáčte, že dlho nebolo video, ale proste sa mi nechcelo, no a je tu aj môj kamarát. Vy ho nebudete počuť, ale možno ho budete počuť. No a mám tu milión Moonlight ovocia, no a kamarát ma volá, no. A ešte nikdy som nenatáčal video z Grow Garden, takže si poďme ukázať moju záhradu. Dosť veľká je, tu mám... To čo mi tu rastie za veľké duriany? No, takže ľudia, dajte tomuto môjmu kamarátovi like na videa a odber. Už má 92 odberateľov a chce dosiahnuť 100 odberateľov. Takže mu dajte odber. No, takže ľudia, už sme späť v Grow Garden a kamarát mi chce ukázať, čo stojí 12 miliónov. To? OK, takže toto stojí 12 miliónov. A milión Moonlight ovocia a neviem. A idem ukázať kamarátovú záhradu. On má iba 78 miliónov, no. No, takže ľudia, mám 21 miliónov. Na mojom kanáli nevychádzali videá dlho, ani z Grow Garden žiadne. Takže ste nevideli môj proces, jak sa mi vyvíjala táto záhrada. A proste som sa rozhodol, že dlho som nenatočil nejaké video, tak natočím a teraz budú skoro vychádzať videá z Grow Garden. A neviem. A zatiaľ napíšte do komentárov, jak sa máte, to ste dnes robili a tak. Mňa strašne škrabe v hrdlu. Furt. Ja mám zapchaný nos. Asi to je trošku počuť. Takže... Sebi, jak sa máš? Ok. Kamo, ja mám milión Moonlight ovocia. Koukajte, ja už som raz tieto Night Event už som raz splnil. Ja som si ho dal znovu za 500 miliónov. Ukážem vám tú sovu, no ja to mám na druhom účte, tak nič. Nevadí, ja vám to na budúce ukážem a za chvíľku to mám splnené, túto sovu už mám. Už idem na tieto vajca. Takže ja idem dať pár Moonlight ovocia. A potom si to budem všetko šetriť a dám dokopy všetky ovocia. Takže ľudia, už jej dávam Moonlight ovocia. A idem sa kúknúť do shopu. A nič tam není. No čo? Nič tam není. A ja by som si dal. Tak ľudia, dávam jej tie ovocie, lebo ja chcem už ďalšiu tú sovu. No takže ešte musíme dať raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Máme ju už. Jak môžete vidieť, tak ju už máme. A zavolám môjho kamaráta. Sebi! Poď sem! Počkajte ľudia. Môj kamarát je. No, to už je tu. No, Sebi.
Takže Sebi, kúkaj, čo som získal už po druhýkrát. Bolo to moc náročné. No, takže až moc Moonlight ovocia mám Sebi, vieš. A hántím to moc. To, jak je noc, tak prostě získáváš ty veci. Nie. To by bylo opäť. Však prostě je noc. Je noc. Že ja si idem pre jedlo. Ľudia, hneď som tu. Normálne ľudia, ja si robím jesť. A prešlo 5 minút, takže mango! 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 Sebi? Mango je v šope. Okay. Takže ľudia, prešlo 5 minút. A ja som si akurát robil jesť a vidím, že prešlo 5 minút, tak som rýchlo bežal hore. Lebo som bežal hore. Takže idem si ešte jedlo robiť, tak idete tu. Som späť. A neviem. No, takže ľudia, je noc. Takže ľudia, som tu po dlhej dobe a idem na svoj inventar, lebo som mal mášonky. Tak to není moc. A kúkajte, čo mi tu rastie. A asi z tohoto videa to je všetko. A tak zatiaľ čau a majte sa. Takže čaute.